Dobrý deň, rád by som vám predstavil bývanie na Ťahanovciach, ako ho nepoznáte. Pohodlné parkovanie, blízko do prírody a priestranný byt. To všetko ešte oveľa viac vám ponúka byt na Havanskej ulici, ktorý sa nachádza priamo za mnou. Priestranný byt s veľkou bielačkou a 3 spálňami prešiel kompletnou rekonštrukciou. Stačí sa len nasťahovať a bývať. Ak hľadáte príjemné bývanie pre svoju rodinu, či sa dívať blízko v prírode, ale aj v meste, tak sa mi určite ozvite. Tento byt stojí za to.